Krásný den, milí posluchači. Já vás vítám u historicky prvního dílu 10 deka inspirace pro zdravé vztahy, protože jak už víte ti, kteří mě sledujete pravidelně, že formát podcastu se změnil a já mám tady velmi zajímavou inspirativní ženu, na kterou jsem dlouho čekala. Dlouho to nevycházelo, protože to mělo být v tu nejlepší možnou chvíli a to je, aby se mnou zahájila první díl o zdravých vztazích. A to je moje velmi blízká žena, která mě hodně inspiruje a která mě vždycky, když je potřeba, podpoří. A je to Adél Medvecká. Adél, já tě tady z celého srdce vítám a děkuji ti, že tady se mnou sedíš v tak významný okamžik. A řekni mým posluchačům, řekni mému publiku, jaká je tvoje cesta a čím se vlastně zabýváš, protože ty máš krásné přesahy do více oblastí. A právě proto seš jednou z těch lidí, kteří mají na téma zdravé vztahy a vztah hlavně třeba sama k sobě, co říci. Takže vítej a sdílej svoji cestu. Ďakujem ti, Martinka, za úžasné privítanie. Je mi cťou tu byť vlastne prvá v novom tomto formáte, ktorý meníš. A ďakujem ti aj krásne za pozvanie. Veľmi sa teším, že to môžem byť práve ja. Ako ste už počuli, moje meno je Adél a v podstate teraz rozmýšľam, čo odkryjem týmto sledovateľom a poslucháčom. Každopádne som expert na celostnú starostlivosť a učím ženy, ako sa starať o seba s láskou a správne. Pomocou celostnej starostlivosti, to znamená ako znútra, tak aj zvonka. A takisto prepájam spiritualitu s podnikaním a tvorím rôzne vzdelávacie programy, čo už sa týka zdravia, ženského zdravia, ale aj teda mindsetu, nastavenia v hlave a zvyšovania takých tých našich vibrácií a sily, pretože ja som za to, že či už v živote alebo vo vzťahoch alebo v podnikaní, či uspiete, vlastne je to rozdelené do dvoch oblastí, kde už máme nejaké strategické kroky, ktoré sú potrebné a tá druhá časť musia byť v rovnováhe. Je to naše nastavenie vnútorné, takisto práca na sebe, odburávanie všelijakých blokov presvedčení, ktoré sme si vytvorili alebo ktoré sme zdedili a dáva mi to obrovský zmysel. Pomohla som už v podstate viac ako 1000 žien v oblasti zdravia za dobu, čo sa tomu venujem. A teraz pomáham desiatkam žien aj v tej oblasti už toho mindsetu a aby ste vedeli, prečo môžem do toho kecať. Ja si krásne řekla. Počkaj, trošku jem, lebo som po chorobe a mi preskakuje hlas. Nie som ešte vyrozprávaná. No a prečo môžem do toho kecať? Keby ste ma poznali pred niekoľkými rokmi a porovnali by ste si ma s Adél predtým a s Adél teraz, v živote by ste neuverili, že dosiahnem to, čo dosiahnem v živote, pretože my sme v podstate žili úplne v iných podmienkach a mala som to ťažké, nemala som na rúžiach ustlané. 2 roky mi trvalo, kým som sa vymanila z takého toxického vzťahu s tyranom, ktorý ma vlastne bil, robil mi veľmi zlé veci a ja som sa vlastne emočne uzavrela, pretože to, ako mi bolo ubližované, ja som to teda brala vtedy z role obete. To je jasné, keď vás niekto týra, znasilňuje, nutí na potraty, berie vám peniaze, droguje a tak ďalej a vy sa ho neviete zbaviť, tak ste v tej obeti. To je jasné, pretože ten človek vás v podstate ovládol. Ale ja som si jedného pekného dňa povedala, že ja už toto ďalej nechcem. A nebolo to ľahké, trvalo mi asi 2 roky, kým som sa ho tak povediac škaredo poviem zbavila.
keď ste vo vzťahu s manipulátorom a takýmto tyranom, tak ono to naozaj dlho trvá a potrebujete využiť tú príležitosť, lebo polícia v tomto prípade bola neschopná, ešte to obrátil na mňa, že si vymýšľam. Ja takisto, lebo on to vedel tak, že som nemala modriny. A v podstate žili sme v takých podmienkach, ktoré boli, tak povediať, stredoveké, keďže sme s mojou chorou maminou, ktorú sa starám aj na 24 odkazanosti, tak sme v podstate skončili na ulici. A stali sa určité veci v rodine, kde jednoducho sme prišli obísť a zobrali nám tie peniaze a keď už ich určitá osoba mala, tak nás vyhodila na ulicu. A mala som obrovské dôvody byť v tej obeti. Mala som obrovské dôvody a tie situácie, ktoré sa mi v živote diali, k tomu, že by som sa utapala v tom, čo sa mi deje a obviňovala všetkých možných naokolo a tak ďalej. Každopádne to, čo sa nám deje, sme si vytvorili sami. A to, čo žiješ teraz, je dôsledok tvojich rozhodnutí. Mne dlho trvalo si to priznať, že ja som sa rozhodla s ním byť, aj keď on nebol taký. Lebo tí manipulátori sa dokážu pretvarovať aj 2 roky. Ja som dostala prvú, čo mi stena dala druhú, po 2 rokoch na mojej Stužkovej, kde som dostala prvýkrát od neho vlastne facku. A v podstate mne dlho trvalo to prijať, že si za to môžem sama. To je vždycky takovej ten klíčovej si to vlastně, ono je to velmi nepříjemný na ucho, najednou si to říct, hele, ale jako to kolikrát i taky vysvětluju svým klientkám, že jako ne, že jako ono se mi to tak nějak stalo, ale vždycky všechno, co žijeme, je výsledkem našich rozhodnutí, nevědomých, protože vlastně vysíláme do světa to, co nám vlastně zrcadlí vlastně okolí naspět a to je velmi těžký přijmout. Takže kdo jiný má vlastně tady v těchto vztazích tady první díl se mnou sedět než ty. Ďakujem ti krásne. Áno, tu máš veľkú pravdu a v podstate, milí diváci, čo toto pozeráte, najdôležitejšia vec, ktorú vy môžete pre seba urobiť, je zmeniť svoje myslenie. Z prúdenia nevedomých myšlienok, ako mi chodia, tak sú, a vytvárania katastrofických scenárov, čo všetko sa môže stať, čo si potom bez tak privoláte. Naozaj nie že ovládanie svojej mysle, ale na zmenu myslenia po malých krokoch. Tá cesta nebola krátka. Ja aj keď som sa začala venovať tomu môjmu podnikaniu, kde podnikám už vlastne takmer 5 rokov, za 2 mesiace to bude 5 rokov, tak ja som bola brutálny negač. To není uvěřitelný, no. To keby si ma poznala, ja som všetko znegovala a moja kamarátka, ktorá patrí medzi moje prvé klientky u nás, tak ona mi vravela, že som samoser. Mňa niečo naštvalo a ja som sa vedela tak vyhecovať, že som bola nasraná týždeň na blbosti úplnej. Ale jasné, ono sa to dá pochopiť, pretože keď si prežijete také veci, aké som si prežila ja, tak je jasné, že môžete na chvíľu sklznúť akože späť a byť v tej obeti. Ale je len na vás, ako sa vy rozhodnete. Ja mám až zimomriavky. Je len na vás, ako sa vy rozhodnete. Buď tam chcete zostať, alebo nie. A keď nechcete, keď netolerujete tú situáciu, ktorá sa vám deje teraz, tak musíte urobiť prvý krok k zmene. A je na vás, či sa budete trápiť sami roky, alebo si necháte pomôcť niekým, kto vás vie nasmerovať. To souhlasím určitě. Děkuju za tvoje hodně osobní sdílení. Jsem za to velmi vděčná, protože mnohdy si ty ženy myslí, že prostě
když už je někdo jejich průvodkyní nebo mentorkou, jak to chcete nazývat, tak je to, že tady vlastně kolem nás lítají duhy a jednorožci a nikdy jsme si nic takhle jako neprožili. Ale právě si myslím, že aby jsme byli dobrý průvodci, tak je to o tom, že si vlastně tady tohle prožijeme sami, protože kdo jiný nám může svítit na cestu, než ten, kdo to zažil. Protože mnohdy to vzdělání při vší úctě ke všem prostě odborníkům s vysokoškolskými tituly, pokud to člověk sám nezažije, tak může studovat XY knih a odborné literatury, ale má jenom tak mlhavou představu, co se v tom člověku děje. Presne tak, to máš pravdu a ono je dosť veľký rozdiel medzi teoretikmi a praktikmi samozrejme. Keď si niekto prešiel sračkami v živote a robí určité veci, kde pomáha ľuďom, tak keď to dokázal on, dokáže ti pomôcť s tým aj tebe. Na základe toho, čo si zažil a na základe toho a tých metód, ktoré on sám podstúpil a prešiel si nimi pri tej premene v podstate. Z nejakého negača na človeka, ktorý svieti ostatným. Krásně. Adél, pamatuješ si, kdy vlastně přišlo nějaký, když to řeknu tak jako vnuknutí, nebo takový to, kdy si vlastně začala odkrývat ten svůj dar, kdy jsi řekla, že vlastně se něco mění, kdy přišlo vlastně takový, že se z té negativní Adél, kterou si nedokážu ani představit, stala takováhle úžasná inspirativní žena, jako která tady se mnou teď sedí. Vieš čo, bol to asi môj muž. Mhm. Ako som spomínala teraz tu ja som aj rozmýšľala teraz počas chodu, že čo vám vlastne poviem, lebo nechcem, aby ma ľudia lutovali, áno. Každý máme určitú cestu a čím viacej padneme na tú pusu, tak tým viac sa uvedomíme. No a ako som vám spomínala, že som dostala tú moju prvú facku na tej stužkovej, tak poviem vám ďalšiu story. Tak v podstate moja spolužiačka si doniesla zo sebou na našu stužkovú kamaráta a ja som si doniesla moju najlepšiu kamarátku, lebo sme mali určené miesta a keďže mňa otec opustil už v brúšku, tak ja som ho nemala a ja som si miesto otca doniesla moju kamarátku. No a my, spolužiačky, sme moju kamarátku zoznamovali s mojím manželom. Tak to trochu bylo těsně vedle, že? No a bol to taký môj osudový deň, by som povedala, tá stužková, keďže tam som dostala od toho môjho bývalého a prvýkrát som sa zoznámila vlastne s mojím manželom. Takže na té stužkové si poznala svého manžela. Áno. A ja som doniesla kamarátku a moja spolužiačka, my sme spolu sedeli celé 4 roky na strednej, doniesla môjho muža a my sme sa potom dohodli, že ich zoznámime. A my sme ich zoznámili. A oni spolu aj chodili nejakú dobu. No. No, trošku sme trafili vedľa. Tak nakonec to dopadlo přesně tak, jak mělo. Takže myslíš, nebo asi cítíš, že vlastně tou inspirací k tomu prvnímu kroku byl tvůj muž? Myslím, že áno, pretože on ma podporuje od začiatku, úplne vo všetkom. Čo si ja zmyslím, tak on ma v tom podporí. To sa naozaj málo kedy vidí. Áno, súhlasím. Stará sa o mňa, varí mi. Ono to nebolo tak vždy. Každopádne ma v tom mojom podnikateľskom sne podporoval úplne od prvého dňa a od začiatku. To je krásne. A ja si spomínam, ako som sa rozhodla, že som začala, lebo pre mňa taký ten popud bol, že sme si nevybrali moc dobrú prácu. My sme sa presťahovali do Prahy a zobrali sme prvé, čo sa dalo a robili sme pre promotérov a nedostali sme zaplatené toľko, koľko nám bolo slúbené. A ja som mala v ruke 8500 českých korún. Bolo 16.1.2020. A ja som na tie peniaze pozerala a nevedela som, čo mám, ako s nimi robiť. Keď som mala vtedy nájom, ja neviem, asi 23
to je jedno, či 23 alebo 22, ale ja som mala 8,5 tisíc českých korún, pozerala som na ne a rozmýšľala, že na čo sme vlastne my? Keď sme spojili výplaty a nemali sme ani na nájom a to sme ani nejedli, tak my sme sa rozhodli, že ideme podnikať spolu a bolo to v čase covidu. Wow. Ešte pred covidom, to bol ten leden 2020 a covid začal ten marec, březen. No a vlastne môj muž ma podporoval od začiatku a ja som bola taký ten typ, že musíš si všetko vymakať. Ja som pol roka makala 16 hodín denne, či víkend, či pracovný deň, či čo bolo. Ja som makala. Neovládala som žiadny time management ani takéto veci. Iba som vedela, že to, čo robím, milujem. Verila som tým mojim produktom a dala som si taký zámer na začiatku, lebo tuto veľa ľudí zlyháva, že ak do pol roka nedokážem nič, končím. Dala som si 6 mesiacov a ja som za 6 mesiacov vlastne spravila riaditeľskú pozíciu a vybudovala som si za 6 mesiacov v sieťovom marketingu štvorciferný príjem v eurách, ktorý mi rástol. A za 10 mesiacov som vlastne zvládla obrat viac ako 11 000 eur mesačne. Wow. Aj s týmom. Lenže tuto možno som ešte bola v tej obeti, ale tu som bola v tej prostitútke. Ja sa rozdám všetkým, ja budem robiť za celý môj tím, ja to zvládnem a ja si to musím vymakať. Zasloužit a teď potom ještě chceme kolikrát víc než ty ostatní, protože my jim přece potřebujeme pomoct, ne? No presne tak. No a vlastne mne teda vďaka tomu sieťovému marketingu, vďaka tomu, že som sa potrebovala naučiť ľudí viesť, lebo to nie je model s tým. Akurát včera sme mali s týmom poradu a takisto som im niečo podobné rozprávala. Ty, keď si na mňa hovorila, mi prišla myšlienka, ale ja som ju zabudla, ale to nevadí, ona asi príde za chvíľu. Tu mám povedať, tak ona... No a v podstate taká aj tá moja transformácia prispela k tomu, že ty sa ma pýtala aj na tie dary a už mi ide späť tá myšlienka. Ja som bola často pre ľudí divná. Hej? Bývali sme v určitej dedine, kde veľa ľudí na mňa divno pozeralo. Ja som bola taká, že som sa radšej schovala, ale nech na mňa nikto nepozerá. Bola som pre ľudí divná, mala som vždy radšej zvieratá ako ľudí, lebo ja som si vlastne zablokovala tie emócie a ja som sa obrnila predtým, aby som už viac proste netrpela. Jasne. No a ja som bola vždy taká bylinkárka. Mňa zaujímali všelijaké také témy medzi nebom a zemou, ale nie po forme kresťanského boha, lebo v neho neverím. A aj to bolo pre kresťanskú krajinu divné, že ja verím v nejaké energie a takéto veci. A ja už od malička som chcela pracovať s energiou. Ja som bola prihlásená aj na kurz Reiki, tam sa pracuje s energiou. Obrovský sen, ale mi to nevyšlo, lebo mne vtedy zomrela starka a som sa tam nedostala. A práve sa báli, lebo keď sa učí to Reiki, tam potrebuješ mať naozaj človeka, ktorý ti otvára tie veci, že mu dôveruješ a nemôže to byť hocikto. Jasne. Takže mňa tie energie zaujímali stále. No a ono postupne, ako mi prišlo to podnikanie, som začala na sebe pracovať a v podstate najväčší zlom na práci na sebe bol u mňa ten, že som vyhorela prvýkrát v živote. Ja som vyhorela dotla, ja som nebola schopná asi 3 mesiace robiť nič. 0. Ja som nebola schopná vstať z postele. Mne to ale bolo treba, hej, aby som sa uvedomila, lebo keď to preháňate, tak v podstate sa vám to ukáže na tom tele. No a to bolo
to, keď som vyhorela, začala sa mi rozpadať sieť, ja som nevedela prečo. To bolo to, kedy som sa začala vzdelávať tak viacej do hĺbky. A uvedomila som si, lebo ja som si kedysi myslela, že to tí ľudia sa nudia. Že radšej budem predsa pracovať a makať v tom čase, na čo ja sa tam mám, vieš. Na čo ja sa tam mám nejaké hatlaniny ezoterické učiť, že to čo je to, oni nudia sa, nevedia, čo majú robiť s peniazmi. No a ja som raz prišla na jeden taký týždňový kurz od jednej mentorky, ktorá sa venuje energetickým princípom podnikania. Možno ju poznáte, volá sa Lenka, na maj knižku. No a vlastne, sa to volalo, že Alchymia zázrakov. A ja som tam šla a mne sa otočila hlava úplne o 180 stupňov v priebehu jedného týždňa, lebo ja som ten človek, ja som taký typ, že ja keď sa niečo naučím, ja to idem hneď urobiť. Tady seš pro mě další inspirace. Ja si to idem otestovať. Tam boli určité techniky na spracovávanie určitých vecí a ja som to išla urobiť. A ja som sa zrazu začala zbavovať strachu. Ja som sa zrazu, to už postupne, ako som teda už od začiatku som sa starala o seba s láskou, tam ten vzťah samej so sebou je veľmi dôležitý, lebo to, ako ty vnímaš seba, tak ťa vnímajú všetci. Ja, tak. Okolo teba. A v podstate tá krása vyžaruje z teba priamo úmerne s tým, ako ty sa máš rada. Áno. No a ako sa staráš o seba, zvonka, znútra. No a vlastne, toto už som mala poriešené a učila som to ženy, ale niečo mi tam chýbalo, vyhorela som a stalo sa vlastne toto. No a ja som u tej Lenky pochopila, že OK, tak ja potrebujem nájsť niekoho, kto ma nasmeruje. Tu som si dovolila pomôcť, že mne niekto pomôže, lebo ja som dosť hrdá osoba. Ja som si furt myslela, že ja sama musím všetko. Ja sám. To je jak ja sám. No, to si dovolila pomôcť. Ja som mala podporu samozrejme od dámy, ktorá ma priviedla do tej našej firmy sieťového marketingu. A tá ma ťahala. Tá, keď mi povedala, že Adel, ty si negatívna, tak ja som normálne sa naštvala a 3 dni som nič nerobila. Demonstrácia, nebudem nič robiť. Tak, a opravdu som negativní. Máte to. Tým som sama sebe škodila, ja som tomu nerozumela, bola som nevyzretá osobnosť. Tam som sa začala vzdelávať a tu som pochopila, že potrebujem mať správne nastavenú hlavu a prešla som si niekoľkými vzdelávaniami, aj mentoringami, aj business mentoringami. Každopádne, čo sa týka teda toho podnikania, tam je potrebné, aby ste vedeli, čo máte robiť. A robiť to. Bez tej stratégie sa môžete ladiť, ako chcete a akože pomôže vám to, ale nebudete mať taký výsledok, ako keď máte aj tú stratégiu. No ako som sa vzdelávala, naučila som sa toho veľa, mala som úžasné výsledky, ktoré mám doteraz, ale ja keď som sa chcela ísť učiť na mindset niečo, alebo na tú spiritualitu a určité tieto veci, musela som hľadať jednu osobu na toto. A keď som chcela biznis, tam som mala svoju mentorku, tak som mala. Nikdy som nenašla nejaký ucelený program, kde by sa riešila ako hlava, tak aj stratégie. Hej, pretože ľudia si často myslia, že stačí im len stratégia, ale nie. Ty, keď máš zapratanú hlavu sračkami, stratégie sú ti na 2 veci, lebo to nebudeš robiť, pôjde z teba energia, ktorá bude odpudzovať tých ľudí miesto toho, aby si ich mala priťahovať svojim magnetizmom.
To si krásně řekla a mně teď úplně přišla myšlenka, že vlastně když ty jsi takový ten kreativec, že vlastně když něco hledáš a nenacházíš, tak to vytvoříš. A takhle jsem No, třeba já i párkrát v životě to samé měla, protože vlastně když to přijde tobě, ten nápad, tak jsi to ty, která to má realizovat. Takže ty vlastně se spojila ty dvě části, které vždycky se našla oddělené vlastně v tu jednu a to je vlastně to tvoje jedinečný, co vlastně s ženami tvoříš, i se mnou tvoříš a je to prostě jedinečné. Kdo nezažil, tak nepochopí. Já určitě potom pod náš rozhovor umístím i kontakty na tebe mhm. a určitě, milé ženy, doporučuji si minimálně s Adele zavolat a probrat, protože je to prostě úžasný. Takže já se tě zeptám, Adele, kdo tě třeba inspiruje, protože vím, že ty velmi, velmi ráda čteš a čteš hodně. Mhm. Mhm. Kdo nejvíc? Vex King. Dneska mi přijde, mám ji objednanou. Dobré vibrácie a dobrý život, to je moja Biblia. Ak chcete posunúť svoje vibrácie na vyšší level, že sami, kupujte. Úžasná kniha, dokonalá kniha s krásnou energiou. Takisto, čo teraz momentálne študujem v knihách, tak je to neuroveda. Študujem dispentu, programčeky v hlave, tvorba reality a takéto veci. Toto ma veľmi zaujíma. A takisto ma inšpiruje napríklad Esther a Jerry Hicksovci. Oni majú viacej tej literatúry a v podstate, čo tvorím svoj vlastný mastermind od januára pravdepodobne, alebo od februára, to ešte neviem, tak tam dámy dostanú ako sprievodnú knihu od nich, ktorá sa volá Pros a dostaneš 1, 2. Áno. To je každopádne častokrát sa nám deje, že kúpime si knihu, prečítame 20-30 strán, sme namotivovaní a skončili sme. Hej? Znám to veľmi dobře. 300 kníh doma a neprečítaná ani jedna. No a vlastne čo som ešte chcela povedať, keď sme sa rozprávali o tom systéme, tak mne chýbalo spojenie tej spirituality s biznisom tak, aby tie ženy vedeli si priťahovať svojich klientov s ľahkosťou, predávať s ľahkosťou, vedeli komunikovať pravdivo. Žiadne naučené nejaké frázy alebo niečo z knižky, nejaké predajná komunikácia ako robot, ale aby to vedeli odkomunikovať v súlade sami so sebou. No a vlastne na základe tohto som vytvorila kurz Predaj ako bohyňa, ktorý stal 1,5 roka šuflíku pomaly, alebo rok. Ale už je von. A takisto tu som chcela ešte doplniť, že sa nevenujem iba podnikateľkám. Toto mi vyplynulo z toho, čo som si zažila, ale ja chcem prinášať tým ženám to svetlo, či podnikajú alebo nie. Takže si postupne tvorím programy, ktoré v podstate sú vhodné pre ženu, ktorá sa chce na sebe pracovať, ktorá chce zmeniť svoju energiu, ktorá sa chce posunúť vyššie vibračne. Nie som zameraná len na ženy, ktoré podnikajú, ale mám vlastne niečo špeciálne, signifikantné a jedinečné aj pre ne. To si krásně řekla, definovala to, krásně jsi mi úplně brala moje otázky z úst. Ač je to k nevíře, tak náš velmi příjemný rozhovor se pomalu chýlí ke konci. A proto... Tak sme tu 5 minút. A tak proto se tě ještě zeptám, máš nějaké životní třeba moudro, který opravdu, jak se říká, tesat do kamene za tebe, který tě tak jako provází, třeba i od doby té změny. Je něco takového? Už si aj spomenula, že keď ti niečo chýba, tak to vytvor. To sa týka práce. Tam v podstate, keď sme v obeti, tak sťažujeme sa, že my nemáme niečo dostupné, ale
keď už ideš vyššie, tak je super tvoriť, lebo naozaj tá tvorba mne osobne dáva krv do žil a ja bez tvorby nežijem. Ale čo by som mohla také povedať, že najvzácnejšie, čo máš, je tvoja osobná energia. Nedávaj ju komukoľvek, pretože máš jej iba určité množstvo a ak by si sa mala rozdávať energeticky ľuďom, ktorí nie, že si to nezaslúžia, ale s ktorými to není v súlade, tak sa zbytočne vyčerpáš a oni si to aj tak vážiť nebudú. Tak tohle tesat do kamene, protože tohle je velká, velká pravda, protože jak říkám já, tak život nám dal dva dary, bohužel zdarma, a to je čas a zdraví. A do obojího takovéto, do té rovnováhy bych vlastně počítala i tu energii, protože vlastně máme určitý takový ten kontejner, jak bych to nazvala, který prostě ubíhá stejně jako čas, stejně jako zdraví. A myslím si, že tohle jsou 3 oblasti, kterých si je třeba vážit a s kterými je dobré se naučit nakládat. Pokud to neumíme teď, tak naštěstí už doba je taková. Máme tady dneska Adel, nebo jsem tady já a velmi, velmi rádi vás s tím provedeme, řekneme, jak je možné se posunout dál v životě, ale samozřejmě nejprve to musíte chtít, ne chtěl bych, ale chci, protože chtěl bych neznamená nic, chci dělat divy a opravdu jít do toho, po tom rozhodnutí, hned do té akce. Jak to vnímáš ty, Adi? Určite ja to vnímam presne takisto, lebo nemôžeš vyťahnuť krávu na Mount Everest. Áno, čo tam ona bude robiť. Takže tam je naozaj veľmi dôležité ten váš chtič a keď naozaj chcete niečo zmeniť, nechajte si pomôcť, nebuďte ako ja, že sa budete roky trapiť sami. Nechajte si pomôcť a vyberajte tak, nie na základe logiky, ale na základe svojho pocitu a motýlov. Choďte za motýlmi a kde vás to ťahá, to je presne pre vás. Tak to jsi mi úplně vzala zase z úst. Chtěla jsem se tě zeptat na nějaký vzkaz nebo slovo závěrem. Tohle bylo úplně úžasné. Chceš ještě něco doplnit k tomu? Ja si myslím, že asi všetko už bolo povedané a ktokoľvek, kto bude toto sledovať a bude ho ťahať ku mne, tak ma môže buď skontaktovať, alebo neviem, či ti mám dať aj svoj web, alebo niečo. Určitě všechny kontakty, co mi pošleš, tak já určitě nasdílím. Jinak mám velmi dobrou zprávu pro vás, protože ten samý den je vlastně krásné datum, je to začátek měsíce, je 1.10., první díl, takže dneska hned po natočení vlastně umisťuji, takže máte úplně zcela čerstvé informace. Adi, já ti z celého srdce děkuju, že jsi přijala moje pozvání a děkuju i sobě, že jsem si na to nejlepší počkala, protože to přišlo v pravý čas. A s vámi, milí posluchači, se loučím. Bylo mi ctí, že s námi tady jste v tento historický okamžik, kdy se 10 deka inspirace mění na 10 deka inspirace pro zdravé vztahy. A těším se velmi brzy zase na viděnou, naslyšenou. Krásný den a nakládejte správně s vaší energií. Mějte se krásně, nashledanou.